kde bolo, tam bolo. Nebolo to až tak ďaleko odtiaľto, len zo 3 vršky a 2 hory by stačilo prejsť. Tak tam bolo jedno bohaté gazdovstvo. Panej toho bohatstva muž už odumrel a tak sama za pomoci starého sluhu syna vychovávala. Keď syn vchádzal do mládenectva, choroba zmorila i ju. Syna Michala zverila do rúk starého sluhu a takú radu mu zanechala, že keď najväčšia komora bude plná ľanovej priadze, vtedy bude čas mladú gazdinu do domu priviesť, syna oženiť. Roky bežali a komora už stonala od toľkého ľanu, čo v nej bol naprataný. Miško, pán môj. Akýže som ti ja pán. Od rokov len ty si mi mamkou i otcom. A teraz vraj pán. Čas sa naplnil, Miško. Vieš už všetko, čo som ťa ja pre život i pre gazdovstvo mohol naučiť. Komora s lanom na tvoju výbavu je plnučičká plná. Nuž, treba ženskú ruku do domu priviesť. Oženiť sa. Oženiť. Tu sa ľahko povie. Aj by som sa. Čo by nie. No ale kam len pozriem, tam vidím, že oči dievok na výdaj sa nie na mňa, ale na bohatstvo tohto gazdovstva upierajú. Vieš čo, Matej? Spravím to takto. Vyberiem sa do sveta. Ešteže čo? Neboj sa, bude mať na pamäti matkinej tvoje slova. Vyberiem sa do sveta a až nájdem takú, čo krásou moje srdce osloví, rukami moju výbavu zhotoví, aj keď o mojom bohatstve nebude vedieť, vrátim sa i s nevestou. Ako povedal, tak sa i stalo. Vysadol mladý gazda na koňa a poď ho svetom. Chodil, stretol pekné i nebárs, chudobné i bohaté, lenže tá je do roboty kľavá, tá má tvár zlosťou zmraštenú, tá sa hneď na majetok pýta. Až prišiel do dediny, kde žila vdovica s 3 dcérami, všetkými súcimi na vydaj. Ale kým obidve mladšie ženy si už dávno obchádzali, pre najstaršiu Hanku, hoci najkrajšia bola, ženicha nie a nie nájsť. Lebo kým druhé 2 boli do roboty ako osy, Hanka ako olovený vták. Mamičenka moja, či to už navždy tak bude, že my tu doma na oco dostaneme? Ďurko už po 2 razy ma bol pýtať. A vy mi nechcete dovoliť vydať sa a nechcete. Po staršom do mlyna, tak sa vraví, Katka moja. Najprv sa musí vydať túto Hanička, potom ty a Markáš na ostatok. Tak to bolo za mojich dievockých čias, tak to bude i teraz. Ale to sa mi s Katkou nikdy nevydáme. Veď kto by už našu Hánu chcel? Lenivicu, lenivú. Metlu do ruky nevezme. Aby som si biely životík zaprašila. Barešku nevie do hrnca strčiť. Aby som si ruky popálila. Aspoň priasť, keby ste ju mamka naučili. Nech nám na priatkách hanbu nerobí. Nestrkaj jej tú kúdeľ do rúk, Katka. Priadzu poničí. Poničí. A čo neponičí? Klopal som, ale nepočuli ste ma.
Ja len, či by ste mi pohár vody... Ale asi som nevhod prišiel. Ale čože by nevhod? Hoď do domu, Boh do domu. A že v živote to tak býva, že najväčšou radosťou matere je radosť, čo z detí prichodí, a najboľavejšou hanbou tá hanba, čo na deti padá. I teraz mamke srdce strach zviera, že o jej nešťastí, o jej lenivej dcére Hanke pútnik zďaleka zvesť do sveta roznesie. Dajte si chlebíka. Marka, prines hosťovi mlieka. A ty, Katka, poprať spred Hanky kúdeli praslicu. Len ju nechajte. Ak sa chce vašej Hanke priasť... Počula si to? Vraj Hania priasť? Rád sa prizriem na jej biele ruky, ako sa zvrtajú. Na jej čierne vlasy, keď sa k robote skláňajú. Marka, tomu sa tá naša Hana, tuším, páči. No, ja by som rada, mladý pán, ale keď vám je ona taká priatka, že by do rána samučička sama nie len našu všetku priadzu, ale ich všetky snopy zo strechy, a to priam na zlaté nitky popriadla. Pa nakoniec by sa ešte aj do mojich šedivých vlasov oddala. Už my ju radšej k priadzi nepúšťame. Radšej takto v skromnosti nažívame. Radšej kabát z klamstva ako z hanby, pomyslela si mať. Za to mládenec uveril, že predsa len i naňho šťastie čakalo vo svete. A či by ste mi ju za ženu nedali? Hanku, za ženu? Vari ste ju už dakomu sľúbili? Nesľúbili, ale svadbu nie za čo vystrojiť. Nechcem ja po vás svadbu, ale Hanku. Chudobná sme my rodina, robotou sa živíme, jej ruky nám budú chýbať. Nebránte jej šťastiu, mamka, my ju zastaneme. Výbavu si nedotkala. U mňa si ju dotká. Keď je taká priatka, nič iné robiť nemusí. Nož, ak je Hanka nie proti, berte si ju s Pánom Bohom. A tak len čo Miška podperili, Hanku očepčili, posadil ju on pred seba na svojho koňa a poď ho domov k Matejovi. Cvála Miško s Hankou, cvála, koníka pobáda, aby čím skôr domov prišiel. Ale len čo sa strechy jeho gazdovstva objavili, oťaželo Hankino srdce od strachu tak, že ich koník ledva niesol, a hoci pri sobáši, čo aká šťastná bola, teraz jej strach z klamstva všetku radosť z tváre zobral. Veď akože si ona u muža ku praslici sadne. Gazda sa vrátil! Mladý pán sa vrátil! Matej! Matej! Tak som tu. Miško, šťastne si sa vrátil. A toto je moja žena Hanička. Vitaj doma. Vitaj i ty, Hanička. Ďakujem. Vidím, že si dobre vyberal, Miško. Zdá sa byť skromná, aká je pekná. Má pery
čo sa vedia najkrajšie usmievať. Oči, čo vedia najmilšie pozerať. A ruky, čo vedia zlaté nitky priasť. Dobre si matkin odkaz pochopil, synak. Pracovité ruky môžu všetko v dome na zlato premeniť. Ale nie, ty nechápeš a neuveríš. Otvor kôľňu. Vidíš ten ľan, Hanička? Ten tu už odávna len na teba čaká. Všetok? A na mňa? Matej, uvidíš, koľko z neho do rána Hanička na zlato popradie. Nuž popradie, abo aj nie. Lebo darmo Miško Hanku vrúsne vyobímal, darmo jej ku praslici i vretenu dobrú odnaznášal, ku pradeniu jej to nepomohlo. A tak, len čo sa dvere za ním zavreli, zaliali Haničku trpké slzy. A 3 z nich, jedna z lásky, čo k Miškovi cítila, jedna zo strachu, že o jeho lásku pre klamstvo príde, a jedna zo žiaľu, že sa robiť nenaučila, boli také úprimné, také horúce, že len čo na zem padli, hneď dieru do nej vypálili. A v tej diere sa vám zrazu objaví chlápe so zlatým fúrikom pred sebou, červenou čiapkou na hlave a s veľkým hnevom pod ňou. Hej, čo to tu stváraš? Čo mi do môjho fúrika miesto zlata vodu leješ? To nie je voda. To sú slzy. A čože ich toľko roníš? Pozerám, robiť máš čo, jesť máš čo. Aj pekná si. Tak čo? Čo nariekaš? Keď ja nič neviem. Ruky som si šetrila, šaty obzerala a Miškovi navraveli, že viem priasť. Zlaté nite, že viem priasť. A chcela by si vedieť? Chcela, Veru, chcela. A hádky? Vieš hádať? Čo ja viem? Ak mi sľúbiš, že ma tu o rok budeš čakať a moje meno skúsiš hádať, tak ťa to naučím. Sľubuješ? Sľubujem, len ma uč. Tak, sadaj. Takto, Hanička, takto. Takto sa pradie z ľanu zlatko. Videla si? Tak probuj. Nejde, čo? Ale keď okolo teba s fúrikom, čo len raz prebehnem, potom uvidíš. Teraz skús. Tak toto skúsim. Takto. Takto napradiem z ľanu zlatko. Tak toto skúsim. Takto napradiem z ľanu zlatko. Zlaté nite. Ja to viem. Tak nezabudni. O rok. A tu. Ak uhádneš moje meno, nechcem ťa. Ale ak ho neuhádneš, vezmem ťa. A budeš mojou ženou. Nie, to nikdy. Len prať, Hanka, prať. A čo by si o rok popod nebo lietala? Či pod zemou chodila? Všade si ťa nájdem. Nie. Než by sa kto nazdal, stala sa z Haničky zlatá priatka. Dni bežali, Hanička ľan všetok spriadla, výbavu natkala a s Matejovou pomocou sa všetko i okolo gazdovstva naučila. A keď povila Miškovi, mužovi svojmu syna, nebolo pľacu na celej zemi, kde by väčšia radosť kvitla.
Ale keď sa pomaly rok s rokom mal stretnúť, Hankine líčka pobledli, z chvíle na chvíľu radosť pohasla, slza za slzou na syna do kolísky padali. Akože ťa ja, synček môj maličký, akože ťa ja opustím. Komu ťa zanechám? Kto ťa nakojí? A kto ťa privinie? Vary, ti nie je s nami dobré, že nás chceš opustiť. Abo ti niekto ukrivdil. Či si lásku ku mne stratila? Ako môžeš, Miško? Nie takej krivdy, pre ktorú by som vás opustila. Ani väčšej lásky, než som ja k tebe pocítila. Ale už len pár dní, Miško môj. A už ma neuvidíš. Ale prečo? Hanička, prečo? Keď si ma našiel, Miško, nevedela som ja priazť ani tkať. Nie je to ešte čosi na zlato obracať. Všetok tvoj ľan, tvoju výbavu na zlato premeniť za sľub, že mu o rok budem hádať meno, mi také klamárske chlápe pomohlo. Čo mu spoza zlatého fúrika sotva červenú čiapku vidno bolo. Ale až na ostatok ten malý prezradil, že ak jeho meno neuhádnem, vezme ma za ženu. Za ženu? Teba? Nikdy. Či ste to počuli, čo dal gazda vyhlásiť? Že kto da kde takého krpatého prmpelíka v červenej čiapke s fúrikom zbadá a jeho pravé meno prezvie, že taký kus zlata ako hlava dostane. Jaj, počuli, akože by nie. A čo nevidíš, že ledva statok trocha obriadený? Už všetci behajú na všetky strany, prezerajú všetky kúty, ba už aj po tých myšacích dierách hľadajú. Ale toho pľuhavstva krpatého nikde nie. Bola, že by to poľahol, ba, toľké zlato. Idem ešte ja pohľadať. Hľadali oni, každúčky kameň ešte i v potoku obrátili, každý spadnutý lístok podhrabali a nič. Prešiel deň, druhý, tretí, piaty, 6. Už len ten posledný Haničke zostal. Nepláč, Hanička. Nájsť ho nik nenašiel, ale meno skúsime hádať. Možno sa volá ako ja. Michal. Alebo Matej ako ja. Alebo ako sluha pri voloch, áno. Máš pravdu, Matej. Len tak hádať neslobodno. Idem. Kam chceš ísť, Miško? Musím ho nájsť. Oj, vonku leje, že by psa nevyhnal. Iní ho v slnku nenašli a ty ho chceš v daždi hľadať. Iných hnala túžba po zlate. Mňa láska. Možno sa nado mnou šťastie zľutuje. Samého ťa nepustím. S tebou hľadať pôjdem. No ja nechcem očakať sama. Kým on príde, my sa vrátime. Ďaleko sme zašli, Miško. Čo ak sa do polnoci nevrátime? Ešte túto čistinu, Matej. Možno tak ďaleko nik nehľadal. Matej, pozri. Spod toho kameňa sa akýsi dym valí. Miško, dym nám nepomôže. Radšej poď sem a pomôž mi ten kameň odvaliť. No, tak raz. Matej,
Tvári sa mi, či vidíš to, čo ja. Hrnce, postiel, stolík a chlápe v červenej čiapočke. Počúvaj. Moje meno je Martinko Klingáč. Počul si i ty, Matej. Martinko Kilináč. Pripravujem 9 k večeri. Uložím ju do hodvábnych postelí. Ak uhádne moje meno, nechcem ju, ale ak on neuhádne, vezmem ju. Moje meno je Martinko Klingáč. Klingáč, Martinko, Klingáč, Martinko. Beží, Miško, beží. Tuším, ani dážď ho nepredbehne, ani vietor nedohoní. Hanička, už sa nemusíš báť. Pradieš, Hanička, pradieš? Či sa na cestu hotuješ? Ani nepradiem, ani sa nehotujem. Čakám ťa. Ty si čakala a ja som prišiel. Tak hádaj, Hanička, hádaj. Ak uhádneš moje meno, nechcem ťa, ale ak ho neuhádneš, vezmem ťa. Tvoje meno je... No... Martinko? No! Martinko? Klingáč. Aby ťa... Že by ťa... Miško môj. Hanička. Nie je to ďaleko, nie je to blízko, tak zo 3 vršky, zo 2 hory stačí prejsť, tak tam je gazdovstvo, na ktorom žije Michal so svojou ženou Hankou, prvorodeným synom Matejom a 3 dcérami. Matej je celý po otcovi a dievčatá sú nielen pekné, ale i šikovné a usilovné. Lebo Hanka si dobrý pozor dávala, aby sa nikdy nemuseli od lenivosti u Martinka Klingáča odúčať. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala a keď zazvonil zvonec rozprávke, bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.